A máme pre vás aj posledný odkaz od Ivety, ktorý sme už nestihli odvysielať. Až teraz. Po týdnu vás opět vítám při sledování Smotánky. Vaše Iveta a pěkný večer. A tu je 9 smotánkovských spomienok na Ivetu Bartošovú. Toto je prvé verejné vystúpenie 17-ročnej Ivety. Vedľa nej je jej prvá láska Petr Sepeši. Mala pred maturitou. December 97, bratislavský koncert Noc hviezd. 32-ročná Iveta má 13-mesačného syna Artura a teší sa z toho, že na svoje prvé narodeniny začal rozprávať. Sice mu ještě není moc rozumět, ale já mu vždycky odpovím samozřejmě, že jo. Na koncerte v bratislavskom Istropolise sme ju vtedy našli sedieť pri bare s Palým Haberom. Zalúbená bola ale do otca svojho syna Ladislava Štajdla. Ten bol ale stále ženatý s bývalou modelkou, takto vyzerala, keď bola mladá a takto vyzerá dnes Aňou Štajdlovou. Na margo vzťahu Bartošovej a svojho neverného muža sa v roku 97 pre Smotánku vyjadrila takto. Já jim to přeju. Ať chtějí, co mají. A vím, že jediný, co se nedá vynutit, je láska. Láska sa vynútiť nedá, to je pravda. O 3 mesiace neskôr v máji 98 na premiére muzikálu Dracula mala už so Štajdlom problémy. Sponzor muzikálu bol Ladislav Rehák, ktorý prišiel s manželkou Máriou Rehákovou. Toto je spevák Daniel Húlka s Monikou Absolonovou. Toto je 49-ročný Jirka Korn. A teraz spúšť. Textár Zdeněk Borovec zomrel 3 roky po premiére na onkologické ochorenie. Hudobný skladateľ Karel Svoboda sa o 7 rokov zastrelil. Vtedy 42-ročný Jozef Bednárik nás náhle opustil minulý rok v auguste. Choreograf Richard Hess zasa zomrel tento rok vo februári. Rakovina slinivky brušnej bola dôsledkom nadmerného pitia. Iveta Bartošová odišla tento utorok, takže suma sumárum poslední 5 menovaní mŕtvi. O rok neskôr, malá 33, sa objavila v relácii Báry Basikovej po boku svojej sestry dvojičky Ivany. Ivana ako Ivetine jednovaječné dvojča vtedy povedala zvláštnu vetu. Počúvajte. Já cítím hodněkrát, když Ivetka je na dně. Ale nikdo nám to nevěří, veď? Nikdo. Kto vie, či sestra cítila, že sa s Ivetou niečo deje aj vo súdny útorok. V relácii nechýbal ani 3-ročný Artík. Dvojčky Báry Basikovej vtedy kládli otázky. Namazala se někdy Iveta? Artur odpovedal. Často. Iveta? A kdyby to byla pravda, tak to tady neřeknu. Mami nám to tady uvěří. Čo viac ako takéto dieťa si mohla želať? V roku 2009 Iveta žiarila v markizáckom Let's Dance po boku teraz už záletníka Mateja Chrena. Do hľadiska ju chodil podporovať vtedajší manžel Jirka Pomeje, syn Artur a tiež jej mama pani Svatava Bartošová, ktorá nám o Ivetke prezradila, aké bola dieťa. Hodná, moc hodná, poslušná a pracovitá. Smotanka mala s Ivetou vždy dobrý vzťah. Posledný rok aj vďaka jej manažérovi Janovi Kubišovi nás po náročnom lete 2013 plnom škandálov v auguste pozvala k sebe domov. Keď sa v septembri vydávala, boli sme pri tom, keď varila svadobné menu, no a mesiac po svadbe sme za ňou boli v skúšobni v centre Prahy. Iveta sa zo života tešila. Len Smotanka bola v Brusne, kde tajne oslávila Silvestra s Arturom a manželom Pepom Richtářom a neverili sme vlastným očiam, že po tých všetkých škandáloch tak super vyzerá. Necelé 4 mesiace pred smrťou. Jej slovenský manažér Jano Kubiš. Erika, Artur je okolo hlavy, vyšší od mami, už to prerástka. A toto máme jedine exkluzívne Smotánke na Markize. Iveta bola s Arturom šťastná, zaspievala bez najmenšieho zaváhania a išla naživo, bez alkoholu, ale vieme, že brala antidepresíva. No a s Artíkom ochotne išla aj na rozhovor. Toto bude pre Smotánku. No takhle. Toto nám povedala necelé 4 mesiace pred smrťou. Cítím se krásně mezi blízkými, rodinou, Arturem, s manželem. Prostě to nejlepší. Artur, ako sa ti páči mama? Krásne oblečená, krásna, usmiatá. No, to máma poslední dobou pořád, naštěstí. A sme všetci radi. Všetci jsme rádi. Toto si zažila do roku 2014. Tak já doufám, že budeme zdraví všichni a šťastní. To je hlavné.
Tak to sú posledné slová od Ivety pre smotánku. Polnočný silvestrovský ohňostroj ale Ivete do roku 2014 šťastie neprinesol. Na návšteve u nej doma sa smotánka dohodla začiatkom apríla. Štáb smotánky k nej prišiel. Jano Kubiš ale rozhovor s Ivetou už 3 týždne pred smrťou nespravil. No, my sme boli dohodnutí telefonicky dopredu 2 dní, že prídeme, urobíme rozhovor. A keď sme prišli, ja som sa úplne zhrozil, pretože za 3 mesiace, čo sme neboli spolu, bola vychudnutá na nepoznanie. Mala o 15 kg, mi hovorila, že stratila tým, že nemôže poriadne jesť. Preto sme sa aj s Ivetou dohodli, že to nemôžeme točiť, to nechceme Ivete ubližovať, ale že keď sa dá do poriadku, tak teraz niekedy možno o týždeň, o 2, že spravíme nejaký rozhovor. Český bulvárny magazín ju ale natočil, takto vyzerala 8 dní pred smrťou. Už toho bylo dosť. Koniec už poznáme. A ešte neodvysielané zábery z novembra 2013, keď navštívila Bratislavu. Dobrý večer, přeju divákům. Počkej, já jsem si vydýchala. Daj si vodu. Ivetka ešte raz. Nech sa páči. Zdravím všechny diváky televizní Smotánky na Markíze a přeju krásný večer. Vaše Iveta. Ivetka, takto si ťa chceme pamätať.